Som veľmi rád, že už 6. rok môžeme otvoriť brány tanečnej školy Hip Hop Centrum Žilina, ktoré funguje pod centrom voľného času Žirafa. Tento rok máme novinku, otvárame nový krúžok cheerleaderky pod vedením Peti Dubravkovej. Sú to vlastne roztlieskavačky, ktoré budú spríjemňovať časom športové podujatia v Žiline a v okolí. Počas školského roka pripravujeme pre deti tanečné súťaže, kde sa vlastne môžu ukázať pred všetkými. Okrem tejto pobočky v Dome techniky otvárame jednu pobočku na Hájku, kde sa bude vyučovať hip-hop pre deti od 6 rokov do 11. Bude to 2-krát do týždňa. Takisto spolupracujeme s tanečnými školami z iných miest, ako je napríklad Strindberg Academy alebo Hip Hop Fakulta, odkiaľ chodia lektori párkrát za rok a vyučujú, robia vlastne workshopy pre vás. Takže pomáhame si navzájom. Nie je náučka, takže ja to dnes ani obraz nechcem, ale keď sa tých budete trčiť, tak si uvedomím, že to je to pohľad. Ak by ste mali záujem registrovať sa do našej tanečnej školy, máte na to ešte pár dní, lebo posledný deň je 14.9. v centre voľného času Žirafa, to je piatok, kedy bude vlastne aj prvé stretnutie tu v Dome techniky 17. hodiny, kde sa dozviete základné informácie, ako budú prebiehať tréningy, prevádzkový poriadok a bude sa podpisovať aj BOZP, takže je to povinné pre všetkých, aby ste prišli. Keď sa registrujete do 14.9. stačí zaplatiť až na konci októbra. Každý rok sa ku nám hlási vyše 150 detí, čo ma veľmi teší, že v Žiline je záujem o takýto druh tanca a my robíme všetko preto, aby sa to cítili ako doma. Pripravujeme pre vás rôzne súťaže, chodíme s vami po vystúpenia na iné súťaže do iných tanečných škôl, takže treba na sebe makať a dúfam, že čoskoro sa vidíme. Neriešte sa hanbite! Vôbec! Sa budeme hanbiť, tak proste budeme super dobrí a budeme sa hanbiť. Hej, takže neviem, čo je horšie, či sa nehanbiť a byť hrozný, alebo byť dobrý a hanbiť sa. To druhé si myslím, že je horšie, takže prosím vás, odbúrajte ostých. Čau, ja som Bebe. Moje meno je Andrea. Ja som Tomáš. Ja som Monika. Nadia. Ja som Kika, zdravím. Mám povedať JK alebo Janka? Ziza. Ahoj, ja som Nika. Kaja. Ja som Siťa. Chcela som proste tancovať a našla som to na internete. Rodičia ma donútili, ale ľúbi sa mi. Ja som chodila na iné školy tanečné, ale myslím, že toto je najlepšie. Sme radi, že máme priestory, v ktorých môžeme tancovať, zdokonaľovať sa. A je to fajn, že také niečo v Žiline je. Čaky a Dena. Jednoznačne. Prečo práve oni? Dobre tancujú a sú veľmi milí. A Dena je veľmi dobre vysvetliť. Teraz sa mi asi páči najviac Čaky, lebo nám dáva priestor hlavne vo freestyle. A ja som chodila do iných tanečných škôl, ale tu sa mi páči najviac, je to také domáce. Myslím, že toto je super pre tanečníkov, ktorí chcú tancovať a milujú tanec. Slovenska sa mi páči hlavne Lady Mel. Tá sa mi páči, lebo má taký ten svoj štýl tancovania a páčia sa mi jej pohyby. It's my love, hip-hop, brother. V žiadnom prípade sa nehambiť a keď chcú tancovať, tak nech vlastne sa tomu. Určite. Nehambi sa! Nech sa príde pozrieť na tebe. Odporúčate?
A čo v septembri? Chcete sa ďalší rok pokračovať? Tak uvidíme. Samozrejme. Jaký uvidím? Samozrejme. To je ako keby taký druhý život toto. Že proste Také škola, uvoľnenie. všetko a prídeš sem a úplne šťastná a budem odtiaľto. Takže si myslím, že pôjde. Super toto je. Môžeme robiť pís?